Naozaj niekedy farmový chov a farmová rybka môže byť lepšia ako divoká rybka. Naši zákazníci nám povedia, lososa nie, majú naozaj veľké výhrady, je kopec kadejakých článkov, že lososa nebudem jesť, pretože kto vie, čím to krmia a videli sme kadejaké takéto veci. Len treba si uvedomiť to, že nie každý farmár je taký, ako možno čo ste videli. Ako je to vlastne s tou konzumáciou rýb u nás, Slovákov? Aby si to prirovnal možno k tým vlastne zahraničným krajinám? No, tu je trošku úsmevné a samozrejme tie štatistiky nie sú už úsmevné, musím povedať. A mamičky a deti. Mamičky sa častokrát obávajú podávať detičkám rybky kvôli tomu, že im zabehne kosť. Je dôvod sa bať? Pripraviť rybku ja si myslím, že je naozaj veľmi, veľmi jednoduché, pretože rybke nepotrebujeme veľa. Ja odporúčam vždy ju pripraviť, aby sa veľa nenakorenila, možno trošku nejakého bieleho, tmavého korenia. Tak pozdravujeme vás, priatelia gurmáni, na našom ďalšom podcaste a my sme si dnes pri vás pripravili tému čerstvých rýb a morských plodov. Peťko, tvoja prvá komodita v rámci ponúkanej čerstvosti potravín boli práve čerstvé ryby. Prečo práve oni sa stali číslom 1 v spomínanej ponuke predaja? Ďakujem za otázku. Opäť to boli naši zákazníci, ktorí nás inšpirovali. A zabrdnem trošku ešte naozaj do minulosti, keď sme prevádzkovali reštauráciu Penzion Fortuna v Poprade. Tam sme naozaj vymýšľali úžasné recepty z čerstvých rýb. Mali sme aj doteraz máme fantastického dodávateľa na čerstvé ryby. A tam sa zákazníci ma opýtali, Peter, môžeme si aj nejaké ryby kúpiť domov? Som povedal, prečo nie? Tak ponúkli sme im tieto čerstvé rybky a to bola v podstate akási motivácia toho, že tie čerstvé ryby sme dali do tohto obchodíku hneď na začiatku. By som povedal, asi tak rok sme prevádzkovali tento obchodík bez ryb a potom sme ich dali, pretože videl som v tom zmysel tu v Poprade a v rámci okolia Spišskej Novej Vsi. Nie je až nejak veľa možností, keď nepočítame super a hypermarkety, kúpiť si naozaj kvalitnú, dobrú čerstvú rybu a to sme my chceli práve ponúknuť našim zákazníkom veľmi, veľmi kvalitné a hlavne čerstvé chladené rybky. Vieme, aké boli namáhavé začiatky, čo sa týka obozretnosti našich zákazníkov, aké je to možné kúpiť si čerstvú rybu v Poprade. Presne tak. A aké je vlastne aj ponúkané portfólio tých čerstvých rýb a morských plodov. To portfólio je naozaj pekne široké. By som povedal, že taká štandardná ponuka je losos, treska, pražma, tuniak, morský vlk, už teraz biolosos, ale v podstate toho portfólio naozaj vie byť veľmi veľké, pretože vo štvrtok potrebujem robiť nejakú predobjednávku a tam sa dá, či už je to nejaký morský čert, je to red snapper, či sú to živé raky. Naozaj to portfólio je rôznorodé. Treba však brať na zreteľ to, že je nejaká sezóna na tie rybky, niektoré môžu, niektoré nemusia byť k dispozícii, takže tých rýb vieme ponúknuť naozaj veľké množstvo, ale ten štandard je, ktorý som vymenoval a tie sú u nás aj najpredávanejšie, sú to veľmi, veľmi chutné ryby. Čiže vieme aj vlastne aj tých najnáročnejších zákazníkov uspokojiť. Je to tak? Myslím si, že áno. Myslím si, že vieme ponúknuť veľmi kvalitné rybky, pretože častokrát tie ryby sú usmrcované a tá logistika funguje fantasticky. Aj v rámci Slovenska, že vedia sa tie ryby dopraviť vo veľmi, veľmi dobrej kvalite každý týždeň do našej predajne. Takže vieme naozaj uspokojiť aj najnáročnejších zákazníkov. To je veľmi dobre počuť. A ako je to vlastne s farmovým chovom rýb, napríklad taký farmový losos, ktorý my ponúkame? No, je to naozaj téma, s ktorou sa stretávam každý týždeň, pretože zákazníci sa ma pýtajú, že je to farmový, alebo je to divoká rybka a tak ďalej. A paradoxne, aby som povedal, že niekedy, naozaj, keď je to dobrá farma, a chcel by som to podčiarknúť, naozaj niekedy farmový chov a farmová rybka môže byť lepšia ako divoká rybka. Pretože dobrý farmár alebo dobrý chovateľ tých rýb tak vie naozaj ovplyvniť, čo tá ryba žerie, vie sa pekne o ňu postarať, kdežto v tom mori ani nevieme. Ale samozrejme tiež tá divoká ryba zase chutí nejako inak, takže záleží, ale častokrát sa dá povedať, že aj tá farmová ryba môže chutiť paradoxne lepšie.
O čom to tak rozhoduje? Ja by som to sama možno, že aj povedala, že je tá vôňa a chuť tej ryby, hej, vlastne, že ako ju vlastne zavonia tá rybka a chutí tá rybka, tak vieme, že tá kvalita je naozaj dobrá. Ja by som povedal, vytkol by som napríklad, ten losos je naozaj taký najzvláštnejší, kde máme veľmi dobrú kvalitu škótskych lososov. No a naši zákazníci nám povedali, lososa nie, majú naozaj veľké výhrady, je kopec kadejakých článkov, že lososa nebudem jesť, pretože kto vie, čím to krmia a videli sme kadejaké takéto veci. Len treba si uvedomiť to, že nie každý farmár je taký, ako možno čo ste videli, jasné, že sú aj farmy, aké sú farmy, ale potom nemôžeme ich hádzať všetky do jedného vreca, pretože máme naozaj dobrých, poctivých, overených farmárov, tak ako to máme aj pri hydine, aj my to máme výbornú hydinu, a len trošku odbočím od témy, kde kuriatko z 50 gramového sa nevychová za 45 dní, čo je bežná prax a čo teraz je veľmi spomínané, že to kuriatko trpí. Kuriatko 90 dní, ale aj pri tých rybách. Takže ten farmár, keď sa naozaj s láskou stará o tú rybu a dáva jej aj dobrú potravu, tak tam ten výsledok naozaj musí byť špičkový. Vráťme sa ale do Škótska, odkiaľ máme naozaj tie najlepšie lososy, kde na 99% vody je len 1% lososov, takže naozaj oni tam majú obrovské množstvo priestoru na plávanie, sú tam morské prúdy, je to vo fjordoch, takže predstavme si nejaké obrovské morské fjordy, kde sú siete, alebo ako by som to mal nazvať, a tam sú chované práve tieto lososy. Dokonca stravu majú takú, že teoreticky my ľudia by sme mohli jesť, takže naozaj majú špičkovú stravu. No a zabíjane sú humánnejšou metódou, má to taký japonský názov, volá sa to ikeime alebo ikejime, ospravedlňujem sa za moju výslovnosť. Čiže naozaj tá ryba trpí čo najmenej. A potom aj ten výsledok tej ryby je naozaj krásne, pevné svalstvo, chuť na tom tanieri. Takže naozaj vedia byť aj farmové chovy, vedia byť niekedy častokrát lepšie ako klasické a v tomto prípade divoký losos, ktorého aj tak nie je dostatočné množstvo. Niektorí zákazníci tiež reagujú vlastne, že odmietajú jesť ryby z mora, že more je znečistené a preto nechcú konzumáciu týchto morských rýb. Ako je to s lovom rýb na moriach? Áno, uvedome si, že áno, more je znečistené, ale nie všade. Takže sú oblasti, kde je to samozrejme kontrolované, kde či sú to divoké rybky, alebo sú to farmové chovy, samozrejme je to prísne kontrolované, takže netreba sa ničoho báť. Sú rôzne fámy, napríklad ortuť v tuniakoch a tak ďalej, ale uvedome si, že tá ortuť v tých tuniakoch, keď sú to mladé tuniaky, ani tam nestihne v podstate byť, a keď sú to už také staršie jedince, 300-400 kilové jedince, tak tam dajme tomu, ale naozaj je to také množstvo, že tuniak má v podstate v sebe aj selen, ktorý dokáže odbúrať práve túto ortuť. Takže toho sa vôbec netreba obávať. A povedal by som na margo toho, že ľudia, Japonci, Nóri, Dáni a tieto prímorské oblasti, Taliani, jedia veľmi veľa rýb. A v podstate tá dlhovekosť tam je, takže netreba sa obávať tých rýb konzumáciou. Ako je to vlastne s tou konzumáciou rýb u nás, Slovákov? Aby si to prirovnal možno k tým vlastne zahraničným krajinám. No, tu je trošku úsmevné a samozrejme tie štatistiky nie sú už úsmevné, musím povedať. Takže aj my svojou troškou chceme prispieť k tomu, aby my Slováci sme konzumovali tých rýb podstatne viac. Môžete si teraz aj tipnúť, že koľko je asi taká konzumácia rýb na Slovensku. Ja vám to hneď aj poviem. Je to 5 kg ročne na osobu. Kdežto v ostatných krajinách, napríklad také Dánsko, Nórsko a Japonsko, severania už sme niekde pri nejakých 40 kg, Japonci dokonca až 90 kg. A tu sa nám natíska otázka, keď k nám prídu zákazníci, povedia, že áno, presne tie moria sú znečistené, všetky takéto veci, mikroplasty a tak ďalej. Zoberme si, že tí Japonci, keď zjedia také množstvo rýb
a dožívajú sa bežne 90 rokov, alebo v oblasti Stredozemného mora, ako sú Taliani, ako sú Áno. Gréci, sú Španieli a Francúzi a iné oblasti. A naozaj, že keď si to porovnáme s tou dlhovekosťou, tak v týchto oblastiach áno. Takisto aj tu na Slovensku máme rakovina hrubého čreva, je samozrejme na dosť v zostupe, áno. Takže treba si toto uvedomiť. No a takouto aj svojou troškou chceme prispieť k tomu a podporiť tú konzumáciu tých rýb v našom regióne aspoň. Určite, tak tým pádom, ak sa smiem opýtať, koľkokrát odporúčaš našim zákazníkom konzumovať ryby v tom jednom týždni napríklad? Aké je Minimálne približne? odporúčam aspoň raz do týždňa. Aspoň ten piatok si urobiť dobrú rybku. Rybky k nám chodia vždy v stredu. Záručnú dobu majú do soboty, sú krásne chladené, takže vôbec sa netreba ničoho obávať. Aspoň raz do týždňa nech si ľudia spravia dvakrát. Ideálne by bolo naozaj aj dvakrát. Je to extrémne jednoduchá príprava. A práve preto sa zastavím aj pri otázke mamičky a deti. Mamičky sa častokrát obávajú podávať detičkám rybky kvôli tomu, že im zabehne kosť. Je dôvod sa bať? Ja si myslím, že ani nie, pretože nebavíme sa o kaproch, áno, tam pri tom kaprovi vianočnom môže zabehnúť tá kostička, lebo vždy záleží od anatómie tej ryby. Ale povedzme si úprimne, losos, tam nie je takmer žiadna kosť, možno pri hlave sa nájde a naozaj osobne som našiel zriedka kedy nejakú kostičku. Treska, berieme vyslovene len tresku chrbát, tam naozaj takisto zriedka kedy Nikdy človek... som nenašla. Ja osobne naozaj nepamätám si veľmi. Prážmy a morské vlky, to sú také menšie rybky, majú tak pol kila, keď je to celá ryba. No a tam to dokážu ale naozaj veľmi dobre vyfiletovať, vykostiť, sú už na to rôzne prístroje a ešte sa dofiletováva, teda vykosťuje sa ešte ručne s pinzetami. Takže aj tie prážmy a morské vlky sú naozaj veľmi dobre vykostené, takže tam tiež sa treba prejsť rukou po tej chrbtici, prejsť to tu skontrolovať, ale vôbec nemusíme sa obávať. Ja ako mamička určite odporúčam áno, filety detičkám bez strachu podávať, je to fantastické a určite vlastne detičky už od mala chutí tej rybky, Áno. čo je veľmi dôležité. Aj na kosti, na rast, na trávenie. A ešte vlastne tiež taká, blíži sa vlastne už je aj leto, hej, a už sú nejaké také horúčavy. Ako je to vlastne s kúpou rýb počas leta u nás v predajni? Lebo tiež tam zákazníci niekedy sú obozretní. Na to naozaj by som dbal, keď cez leto si chcete od nás zadovážiť rybku. Ja vždy, aj keď píšem SMS-ky, že už vám prišiel tovar, tak poviem, zoberte si so sebou nejakú mini chladničku alebo termotačku. A ten, kto zabudne, tak sme tu aj na túto situáciu pripravení. Takže nenecháme zákazníkov odísť bez toho, aby tie rybky neboli dobre chladené. Máme ich tu veľmi dobre chladené, ale ponúkneme termotašku, máme tu kopec ľadu, aby tá rybka bola zachladená aj cestou domov. Niekedy sa stane, že človek to zabudne v aute a tak ďalej. Takže, ale na toto naozaj veľký pozor. Ryba vie byť veľmi náchylná a preto, aj keď si od nás predanie zoberiete, tak vždy na lade a v termotaške a ona bez problémov tú hodinku v tej termotaške vydrží. A ešte zákazníci majú takú tendenciu nakupovať naraz a veľa. A ako je to vlastne s tými rybkami? Je dôvod kupovať veľa a potom raziť? Alebo čo odporúčaš ty zákazníkom? Obchodnícky možno poviem, že zle. Nie je dôvod nakupovať naozaj veľa ryb. Vždy poviem tak, kúpte si len toľko rýb, koľko porcií chcete pripravovať. Ste dvaja, pol kila ryby vám úplne stačí. Nie je dôvod si nakupovať do zásoby a mraziť. Jedine, že by ste boli zďalej a neviete sem prísť každý týždeň, ale Popračania a zo Spišskej Novej Vsi alebo z okolia a viete sa zastaviť naozaj raz do týždňa u nás v obchodíku a dopriať si tú čerstvú rybu, tak odporúčam si zobrať menšie množstvo, nemraziť a vychutnať si. Je absolútny rozdiel, keď si človek dá čerstvú rybu, chladenú, ako keď už ju zamrazí a rozmrazí. Nie je to zlé, ale predsa tá chladená rybka je top. Ako je to vlastne s prípravou rýb? Zákazníci sú tiež často skeptickí, ako si mám tú rybu pripraviť. Chcel by som si ten filet kúpiť, ale neviem ako, bojím sa, obávam sa. Čo by si tak im povedal, že je to náročné?
Pripraviť rýbku ja si myslím, že je naozaj veľmi, veľmi jednoduché, pretože rýbke nepotrebujeme veľa. Ja odporúčam vždy ju pripraviť, aby sa veľa nenakorenila, možno trošku nejakého bieleho, tmavého korenia, sol a už samotný šalát alebo prílohu si pekne okoreniť alebo ochutiť balzamikom alebo čímkoľvek. Samotnú rybku, napríklad taký pražma morský vlk, tam stačí 3 minúty na jednej strane opiec 2 minúty, na druhej strane a máte obed hotový za pár minút. Takisto tresku pečieme v rúre, losos na panvičke, takže naozaj tie rybky, netreba sa toho báť a je to veľmi rýchlo a veľmi pekne spravené. Takže Áno, takže ryby, viete, ako priatelia gurmáni, sú ľahko straviteľné, navodia vynikajúci pocit sytosti a spokojného brúška a viete, kde nás nájdete. My sme tu pre vás aj pri vašom osobnom poradenstve ohľadom čerstvých rýb aj iných delikatesiek a ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na ďalší podcast s vami.